najmizernejšie obdobie v roku. Tak to je zlý sen. Obaja neznášajú sviatky. Čo keby sme uzavreli dohodu, že spoločne prekonáme Vianoce? Preto majú perfektné predpoklady. Vravel si, že prinášaš vianočnú smolu. Aby ich vianočné kúzlo osudovo spojilo. Niečo ako vianoční spoločníci. Tento rok kúpime stromček. Šťastné a veselé! Sledujte romantický príbeh. Je dobré robiť správne veci. Ako milovať Vianoce. V stredu o 20:00 na Doma.